Vitajte na štorkovisku v Ostrožskej Novej Vsi. Iba 30 minút od slovenských hraníc, smerom od Mijavy alebo od Skalice. Dá sa tu kúpať, člnkovať, pedalboardovať. A hoci sú tu všade zákazy, zákaz kúpania, lebo tu sa bagruje, tak som tu žiaden funkčný bager nikdy nevidel. Za to som tu videl kopec ľudí sa kúpať, chodia sa aj na bicykloch. Sú tu rôzne bufety a služby okolo, nie úplne pri vode, ale opodiaľ. A je tu aj množstvo chát a rybárov. Ja som tu už niekoľkýkrát, vždy spokojne. A ako tip vám dávam do pozornosti kanál uprostred ostrova, kde je pokojná voda, aj keď okolo sú vlny a fúka. A je tu aj hojdačka, z ktorej môžete skákať do vody. Ale to si najprv overte. Tam je za mnou niekde. Lebo skočiť do plytkej vody je poriadna hovadina. Ja to radšej obchádzam, už sa chytám pádla, aby som sa vrátil proti vetru k deke. To bude zážitok.